Aj keby zajtra na námestí SNP v Bratislave bolo 80 000 ľudí. Aj tak je to menšina. Ale chcem povedať, ale úplne vážne, zásadné zmeny v spoločnosti vždy iniciujú menšiny. Veď koľko bolo Ficových voličov, Pellegriniho voličov, Dankových voličov a Uhríkových voličov. Sme menšina, ale nesmieme sa kvôli tomu zastaviť, nesmieme prehrať, nesmieme to vzdať. To je základná vec, ktorú chcem povedať. Druhá vec, ktorú chcem povedať je, nerobme si ilúzie, že nejaké protesty proti súčasnej vláde proste zmenia súčasnú vládu, že zmenia jej nazeranie. Oni sú obchodníci s mocou. Oni podpíšu proste 50 miliardovú pomoc pre Ukrajinu, ak dostanú nejakú protihodnotu. Ten Orbán proste to nakoniec podpíše a je to biznis. A prvé, čo napíše pre svojich voličov je, že pre Maďarsko získal peniaze. Politika čestných ľudí nespočíva v obchodovaní s mocou, nespočíva v profitoch, ale povedzme si úprimne, čo sú to víťazstvá a prehry? Čo sú to víťazstvá a prehry? Prehrali slušní ľudia, prehrala ľudskosť, pretože Fico vyhral, pretože Pellegrini je nádejný kandidát na prezidenta, pretože Danko sedí v parlamente. Houby, oni nevyhrali, toto nemôže byť ich víťazstvo. Definitívne víťazstvo je víťazstvo ľudskosti a slušnosti. Ak nebude definitívne víťazstvo ľudskosti a slušnosti, tak potom prehrala táto civilizácia. Potom sme prehrali všetci. Bodka. Ďakujeme.